Socializmus už na vlastnej koži nemôžete zažiť, ale pripomenúť si ho môžete práve tento víkend v Košiciach. Potulky mestom Košice vám ukážu miesta, kde sa toho veľa nezmenilo ešte odčia socializmu. Nájdeme si aj pamätník obetiam komunizmu a skončíme v rázovitom občerstvovacom zariadení, ktoré nám pripomenie 60., 70. a 80. roky. Každý účastník Potuliek dostane sadu historických pohľadníc, ktoré sú zo socializmu a stále ale ešte nepoužité. Príďte na potulky mestom, ktoré sa ako tradične začínajú pred štátnou vedeckou knižnicou na hlavnej ulici číslo 10 v Košiciach. V piatok, v sobotu a v nedeľu ponúkame viacerou turnusov prakticky celý deň. Viac nájdete na www.potulka.sk.